snažím sa pomáhať výkonmi, hlavne aby sa darilo týmu, aby sme sa držali hore. Zatiaľ sa nám darí držať v tabulke okolo prvého miesta, takže zatiaľ je to akože pozitívne. Aký som typ študenta? No keďže mám individuálny študijný plán, takže som taký študent, že väčšinou všetko musím dorábať na poslednú chvíľu alebo online, takže je tam, musím veľa komunikovať individuálne s profesormi a robiť všelijaké kompromisy, ale som im veľmi vďačný za to, že sú ústretoví, v tomto chápu to. A aký som študent? Nič, no študujem štvrtý ročník, dokončil som bakalára minulý rok a takže myslím si, že v pohode. Študujem elektronický obchod a management na univerzite v Žiline. Prečo som sa rozhodol? On to prišlo tak spontánne. Pamätám si, že ešte keď som bol v 20-tke hneď po strednej škole, tak rodičia do mňa hustili, že mám ísť na školu, čo sa vtedy moc časovo nedalo zvládať. Až mi to prišlo už také otravovanie, že just som na tú školu nešiel, lebo furt do mňa tlačili, tak z nejakého trúcu som nešiel. Ale potom nastal vo mne taký nejaký zlom, že vlastne ten hokejista cez tú svoju kariéru furt používa iba tú fyzickú časť svojho tela a chýbalo mi tam niečo také využitie aj niečoho iného, tak som to vyskúšal. Ísť sa prihlásiť na túto Žilinskú univerzitu, mám to blízko domov do Povazkej, takže bolo to také, že mi to vyhovovalo a musím povedať, že mi to veľmi pomohlo, že myslím si, že by si ten hokejista mal udržovať taký ten balans medzi tým fyzickým výkonom a tým duševnom, takže rozvíjať aj tú druhú časť svojho tela. A bol som mladý, hlúpy, tak som to nechápal ešte, keď som mal 20 rokov. Ale potom, keď som nastúpil na školu, tak som to až pochopil následne, že mi to veľmi pomáha. A aj tak celkovo, tak sa socializovať znova, tam mám taký ten iný kolektív, nielen tu mám chalanov, samozrejme spoluhráčov, ale tam mám taký kolektív tých spolužiakov. Je to také príjemná taká zmena, keď tam niekedy idem a tak. Som tak nastavený, že skôr by som sa videl v nejakej firme, ako v nejakej trenerskej kabine, že uzavrieť tú hokejovú kapitolu tou svojou iba hráčskou kariérou, ale nikdy nehovor nikdy, takže môže sa úplne v kľude stať, že budem nejako zakomponovaný aj do toho hokejového diania aj po kariére hráčskej. Hovorím, neviem, baví ma ten odbor, takže baví ma vzdelávať sa v tom odbore toho elektronického obchodu, ako fungujú e-shopy, ako sa tvoria webové stránky a tieto veci. Trošku zabrdnúť do programovania to ma baví, ale úplne nad tým konkrétnym využitím, že kde by som sa videl, nejaké konkrétne miesto nemám. Uvidíme, čo priniesie budúcnosť. Myslím si, že to pochopia neskôr určite, že treba byť taký komplexnejší. A myslím si, že tá škola ich vie dosť dobre pripraviť aj do života a nikdy nevedia, kedy sa im stane nejaké zranenie, ktoré môže výrazne ovplyvniť kariéru, ktoré sa vlastne stalo aj mne. Aj kvôli tomu som začal ja rozmýšľať nad školou. Takže mali by nad sebou porozmýšľať, no. Asi nič. Lebo to nemá zmysel, proste ten človek sa musí učiť na tých svojich chybách, aj keď múdri sa učia na chybách iných, ale musí si tým procesom podľa mňa prejsť. Nedá sa to preskočiť, takže ja všetko, čo sa mi stalo aj zle, bolo na niečo dobré. Teda snažil som sa zobrať z toho tie pozitívne veci a myslím si, že aj to zo mňa urobilo zase lepšieho človeka, takže sa nedá preskočiť nič proste. Takže tak, ak to bolo, tak to malo byť asi, takže nič by som mu neodkázal.